Tak super sa dostal do vedenia, mal tam aj pokutový kop, ktorý sme ustali a myslím si, že v prvom polčase sme sa nám nepodarilo vyvarovať opäť tých chýb v rozohrávke alebo výstavbe útoku, čo naozaj sme nahrávali superovi na rýchle prechody do útoku a vytváral si nejaké strelecké príležitosti a podržal nás brankár Samo Petraš, takže z toho pohľadu si myslím, že ten prvý polčas, aj keď sme tam mali dobré pasáže, tak super bol nebezpečnejší v tých situáciách, ktoré naozaj vznikali aj po našich chybách, samozrejme aj kvalitou supera. Druhý polčas si myslím, že sme sa toho vyvarovali a super sa naozaj veľmi ťažko dostával do zakončenia, takisto ako aj my, čo nám naozaj vo finále chýbalo to, aby sme boli dôraznejší, dali tam viac centrovaných, lebo vytvorili tam väčší vzruch v superovom pokutovom území, takže z tohto pohľadu naozaj nám niečo chýbalo na to, aby sme dneska uhrali aspoň bod. Ten prvý polčas bol veľmi dobrý z našej strany. Jednak sme veľmi dobre pracovali s loptou a boli sme nebezpeční a dobre sme kombinovali. Tlačili sme sa do 16-ky. Išli sme do vedenia 1-0 a myslím, že ten polčas sme mali vyhrávať minimálne, teda aspoň 2-3-0. Ideálny ten výsledok by bol 3-0, pretože sme mali dať pokutový kop. Roman Procházka išiel sám na brankára. To boli dve situácie, ktoré vznikali po našom dobrom presingu, že sme tam dokázali tú loptu získať. Čiže s tým prvým polčasom spokojnosť bola, ale nebola spokojnosť s tým výsledkom a v tom druhom polčase Žilina viacej prevzala tú iniciatívu, ale plus je, že sme ich nenechávali dostávať sa do nejakých zakončení a nebezpečných situácií a ten výsledok sme si myslím, že celkom bez nejakých väčších šancí postrážili a sme radi, že po dlhej dobe sme dokázali vyhrať aj v lige, len ten výsledok mohol byť oveľa krajší. Ja neurčujem hráčov, to už sme sa bavili aj predtým. Sú hráči, ktorí vedia, že to kopávajú, aj kopávali. Azevedo v Čechách dal všetky penalty a teraz nedal. Ja som predpokladal, že si to zoberie Ristovský, ale Azevedo ho presvedčil. Dneska na tej hre bolo vidieť, že prvý polčas nám tie krídla hrali lepšie a hneď to bolo vidieť aj na celkovom obraze toho mužstva a myslím si, že tá výkonnosť aj Kozaka a Azeveda určite má stúpajúcu tendenciu. Sú tam na to hráči, proste musia sa oni dohodnúť na ihrisku, pretože pokiaľ ja ako tréner niekoho určím a tomu sa v tom zápase nedarí, tak je to zase kontraproduktívne. Ten Azevedo mal ten začiatok zápasu dobrý a preto si veril na tú jedenásku aj tým, že v Čechách ich premienial, tak to zobral na seba a nedal, no čo je škoda, lebo zase by to pomohlo aj jemu, aj mužstvu a boli by sme kľudnejší v tom zápase. Má odtrhnutý križný väz, čiže to, čo mal predtým a v podstate teraz bude musieť ísť na replastiku, čiže sa musí rozhodnúť, kde podstúpiť tú operáciu a kde tú rekonvalescenciu a čakajú ho zase dlhé mesiace pauzy od futbalu. Bukata ešte nebol 100% fit a mal zakázané od doktorov ísť do akékoľvek hlavičky a kontaktov. A aj napriek tomu, ja som ho v tom zápase chcel v tom prvom polčase, tak sme sa dohodli, že nemusí ísť do tých hlavičiek. Ja som tak prežil celú kariéru, takže nič strašné by sa nestalo, aj tak bolo. A boli sme dohodnutí, že odmaká nám polčas a potom Kubo Grič pôjde na miesto neho. S tým, že tá pointa bola, aby sme dostali aj Bukyho do zápasu, zase niečím iným, mal tam dve nebezpečné strely, dobrý bol v kombinácii a zase Kuba sme chceli využiť v tom druhom polčase, pretože verili sme, že v tom prvom polčase môžeme ísť do vedenia, čo sa aj stalo, a že v tom druhom tá Žilina bude hrať ten svoj futbal a tam potrebujeme práve také typy, ak je Kubo Grič, takže z tohto pohľadu nám to v podstate vyšlo všetko. A u Griča bol aj nejaký zdravotný problém? Nebol.
nebol, tak proste predtým si myslím, že výborný zápas so Slovanom odohral Procházka a zaslúžil si hrať aj teraz. Cez pohárový zápas sme ho nechali odpočívať, čiže my sme tam tú rotáciu nejakú spravili. Teraz nehral napríklad Ramadan, ktorý predtým odohral dva zápasy a nemyslím si, že by bol fyzicky úplne 100% pripravený do takéhoto ťažkého zápasu, hlavne keď beháte bez lopty, čiže Psavidis, tam je to jednoznačné a Prochy teraz hral a potrebovali sme tam zase dostať po dlhšej dobe Bukatu, aj keď nejaké riziko tam bolo, ale chvála Bohu, nič nemal také a všetko je tak, jak bolo plánované. Spýtam na Čurmu, ktorý má taký zaujímavý príbeh, ktorý nám vyzeralo, že nebude tu pokračovať a napokon sa stáva takou pevnou súčasťou obrany. Vidíš v ňom už pomaličky viacej stopera ako krajného? Keď začínala tento rok príprava, tak prvé dva prípravné zápasy som ho dával na stopera. Proste mal som ten pocit, že tam bude platnejší pre mužstvo. Maťo to odmietol s tým, že on sa cíti viac ako pravý obranca a chce si hľadať iný klub. My sme mu to umožnili, on si ten iný klub nenašiel. Teraz bola situácia počas sezóny, že už sme prakticky nemali žiadneho stopera, ale všetci sa nám zranili. Tak sme tam dali Maťa Čurmu a uchytil sa tam. To, čo som chcel vyskúšať na príprave, tak som musel skúšať v majstrovských zápasoch a teraz má najlepšiu formu z tých stoperov a dneska nám ešte aj spravil 3 body.